Milí diváci, naši železničiari oslavujú v týchto dňoch svoje vzácne jubileum. Vydajme sa teraz spolu s nimi na spomienkovú cestu po významných a zaujímavých tratiach 150-ročnej histórie vlakov a koľajníc na Slovensku. Skúste si, povedzme spolu s nami, na trati medzi Košicami a Bratislavou vybaviť predstavu našej krajiny asi spred 150 rokov. Boli iba nespevnené cesty, určené hlavne pre obchodníkov a poštárov. Mosty boli zriedkavosťou a o železnici sa sotva komu snívalo. Pre dostavníky, kočiare a iné dopravné prostriedky bolo u nás 1000 kilometrov viac menej spevnených ciest. Nám dnes z Košic do Bratislavy to trvá necelých 6 hodín. Kedysi, aspoň v predstavách, by sme si museli na túto štreku vybrať riadnu dovolenku. Zadívajme sa na krajinu, nahliadnime do cestovného poriadku, skontrolujme si správny čas a aspoň v priebehu polhodinky sa sem tam v náznakoch obzrime za celou našou koľajovou históriou od konského záprahu po vlaky Intercity a Eurocity.